Miško Dočolomanský, ikona, no veď nebudem hovoriť, nemusím, spieval, že za rána, za rosy, tráva sa kosí, čakal som na teba. Nečakajte, Villager to za vás celé vyriešil. Ozaj, kto za vás nakul kosu niekedy? A viete, čo to je? Alebo ocielka, čo to je? Neviete? No tak Villager to za vás vyriešil. Poďte, ja vás s tým všetkým zoznámim. To ticho. Ale aj predtým to ticho. Toto je naozaj, čo vám poviem, priatelia, Villager, čo urobil úžasnú vec. Kosačku. Ak máte do nejakých 300 metrov štvorcových trávnika, ako ja, v Malinove, doma, nechcem už ten smrad benzínu a vymieňať olejku a toto všetko a tam dolievať, a je akumulátorová kosačka od Villageru. Geniálna vec, má 40 litrový kôš zberný, no tak trošku častejšie to budete vysypať, to nie je problém, ale tých 300 metrov štvorcových mi pokosí, ešte aj pozberám tam, keď lístie opadne alebo čokoľvek. Okolo toho má to záber 43 cm a má to skelet kovový. A tu má ešte tento čudlík, že tam si dáte hadicu, napichnete a ide. A ešte Villager ponúka dve baterky, slabšiu, silnejšiu, to už ako chcete, ako ste leniví, hej. Má to aj pohon, má to, no prosto, čo vám poviem, toto je môj miláčik, teda okrem mojej manželky. A hlavne vnúčky.